Keď som si vyberal školu, na ktorej budem študovať, po strednej, tak som chcel študovať na najlepšej fakulte, aké je možné. No a keď som si dal zobraziť rebríček ekonomických fakult, tak tá naša bola najlepšia, takže nebolo o čom. Dobre. Keby som sa mohol spýtať, aká je téma tvojej diplomovej práce? Aká je téma mojej diplomovej práce? Áno. Akciový screening. Môžeš priblížiť trošku pre diváka túto tému? Ono je to strašne zložité, čiže nechcel by som divákov tým nejako zaťažovať, ale je to v podstate o tom, ako zarobiť na vlastných vedomostiach a vybrať z tej širokej ponuky akciového trhu to, čo je najlepšie. Dobre, som rád, že si to priblížil vlastnými slovami. A posledná otázka na teba. Keby si mohol povedať nejaké slova pre uchádzačov o toto štúdium, čo by to bolo? Slova pre uchádzačov? Každopádne na tejto škole získate super vedomosti, čo je podľa mňa vedľajšie, lebo táto škola vám môže dať možnosti jednak ako sa uplatniť v budúcnosti a hlavne tu môžete spoznať super ľudí, za ktorých som ja asi najviac vďačný a to je najväčší prínos tejto školy. Čo plánuješ v budúcnosti? Čo plánujem to je ináč super otázka, lebo práve táto škola mi dala dokonca aj zamestnanie do budúcnosti, takže jednak budem pracovať v tom, čo som študoval a jednak budem pracovať v podstate na škole. Takže áno, mám plán. Ďakujem, Marek.